Máte vlhký dom? Máme pre vás riešenie. Sme profesionálna firma AK Hydroizol s takmer 20-ročnými skúsenosťami v oblasti hydroizolácií a podrezávania muriva. Ako prebieha samotné podrezávanie muriva? Najskôr odstránime pôvodnú omietku, aby sme odkryli murivo a pripravili ho na prácu. Následne pomocou špeciálneho rezacieho stroja vytvoríme presný rez v múre. Do tohto rezu vložíme hydroizolačný materiál, ktorý spoľahlivo zastaví vlhkosť, aby sa ďalej nešírila v múroch. Potom zabezpečíme stabilitu múru klinovaním a na záver reznú škáru vyplníme maltou, čím murivo spevníme a celý proces uzavrieme. Výsledkom je trvalé riešenie vlhkosti a suchý dom navždy.